vítam z dnešného videu. To je video z futbalu a je to zase Oliver. Čaute. A budeme hrať futsik, ako vidíte, to sú dve lopty, to je Oliver. Kúkajte, ak máte rád toto, tak dajte like a odber. Ja mám rada, dal by som si niečo z Barcelony, ale nemám. Dajte mobil tuto. Takýto. Počkaj, je to vidieť. Je to dobré. To je vidieť. Je to dobré, kámo. Nie, budem to držať pri kope. Dobre? Dobre, ešte raz začíname, ale ja kopem ako prvý. Mám 20 striel. Dobre, kopem. A je to gól! Takže Oliver robí klik. Dobre. Dal som jednu z 19, z 20 zatiaľ. A už mám 19 striel. No nic, myslel som. Dobre. Podrž. Dobre. Podrž kameru. Dobre, guys. Natáč na kameru, klik. Dámy a páni, toto nebol klik, ale čo pravím. Dobre. Hej. Dobre, no poď. Dobre, kopem. Jaj, tak ja som dobrý. Dobre. No poď. Fúkaj po mne. Dobre. Dobre. Dám mu to doprava. Alebo doľava. A je to gól. Guys, Oliver robí klik. Už máme 16 striel. 2 som nedal a 2 som dal. Alebo len 10 striel. Dobre, mám ešte 6 striel. Prekopím. A gól to je, takže robím klik, guys. Dobre, podrž. Dobre, no podrž. Aj klik. Dobre. Mám už len 13 striel. Nie, či oné, 5. Hej. No. Dúfam, že to fúči a bude. Dobre. Kopem. Mladý pán. Dobre, to mal špicák, ale dal som. Ešte mám koľko? Koľko striel? 4? Dobre. A dal som 3? 4 som dal. Mám 4 strely ešte. Dobre, guys. Dal som 5. Dobre. 2 som nedal, nie? Takže už mám len 3 strely. Dobre, ticho. Teraz dám gól. Juj, jaká tyčka. Dal som crossbar. Vidíš? Dobre, choď pre loptu. Dobre, daj. Už mám len 2 strely. A 5 som dal.
ja to môžem srať. Dobre, guys, mám len jednu strelu. A dal som len 5. A touto poslednou strelou to bude aj končiť. Aj ty dáš. Aj ty ideš ešte. Ja chcem ísť s tými. Dobre. Guys, toto video bude moc krátke, takže sa nehnevajte. Dobre, idem kopať. A nedal som. Dobre, guys. Jo, takže my budeme pokračovať. Tentokrát bude kopať Oliver. Čaute. No a máme 10 strel. Koľko ja som dal? Ty si dal, myslím, že 7. Hej. A Oliver musí, keď nedá prvé 4, tak už ma nemôže dorovnať. Takže ideme na to, Oliver. Takže chyť si kameru a môžeš počískať, kam to dáš. Ale nemusíš to vyrobiť. OK. Dajme tomu, že dneska to bude tam, jak je to voľné. OK. Áno! Tak. Hej, extra. Áno! Robíš klik. A je to gól. Do píťaska. Dobre, teraz. Teraz to som ja. Čaute. A Oliver ide robiť klik. Dobre. Tu máš? Damianko tam nám už beží do branky. Ja som tu. Takže guys, nedali sme to. Písal som to tak, že Oliver nedal gól. Takže robí klik. Dobre, koľko máš ešte strel? 5? A dal si 3. Dal som 3. Dobre, tu máš kameru. 4 dorovnať. To je strašne ťažké, keď ty držíš kameru a páliš ešte. Dobre. Do Riči. Guys, takže ďalší gól Oliver nedal. Tak ešte mám Už 4 má len pokusy. 4 pokusy. Dobre. Poď. Buď dal všetky, alebo už nedorovná. Tak. Áno! Je to tam? Nie, 3. 3? Toto bola štvrtá. Teraz idem 3. Treťu idem. Tak poďka! 2 strely ešte. Koľko mám golov? Ej. No. Neboj sa. Dobre. A mám 6. To tam musím dať. Hej.
A bude to vyrovnané. Je to vyrovnané. A, bude to crossbar. Nie, akože crossbar len tak. Hej, musíš to trafiť. Damo ide prvý. A ráta sa aj tyčka? Nie. Dobre, idem ja. Dobre, každý má 5 crossbarov. A Oliver nedal, takže ideš? Čo? Ideš ma natáčať. Odtade to pôjdem. Aj ty, dobre? Ja, Gigi. Natáčaš. Dobre, tiež. Kade to bolo? Stade to? Hej, tak nejak. A Oliver nedal. KKT. Každý napíšte do komentu KKT je Oliver. To neviem, lebo ťa zostrelím. Ja, Gigi. Bereš. Oliver ide kopať ďalšiu strelu. Kamo, jak teraz dám, tak to je výhra. Aha, aj. Dobre, počkaj. Blízko. Ešte 2 strely, nie? Hej. OK, je to za. Dobre, idem. Tak. Uj. Tesne. Hej, tesne. Guys, to som mohol dať. Ale nedal. Boha, prečo si beriem túto veľkú? Ešte má každý poslednú strelu. Nie, mám. Ja, ty máš ešte túto ešte jednu. A mám poslednú. A Oliver nedal. A je kokot. Je to na to, čo sa... Damianko Šašík ide na strelu. Dobre, guys, buď nedá Oliver, alebo dá. Dúfam, že nedá. A keď nedáš, tak pôjdeme si kopať do zadkov. Hej, poďme. To je trest. Hej, a ten, kto sa najviac trafí, tak ten vyhráva túto challenge celú. Futbalovú challenge. Tyčka. Dobre, guys, idem ako prvý kopať do zadkov. Dobre, guys, ja to budem natáčať. Idem asi... Aj ty tak chodíš. Dobre, tuto a tam. Oliver. A skoro. Ideš. Guys, počkajte, ja to stopnem, idem sa vyšťať. Dobre, guys, už on sa vyšťal, takže ide kopať Oliver. Hej, okej. No, takže ideme Damianka kopať do Odority, touto loptičkou. Tak. Tesne. Ja som si ostal opačky. Takto ideme. Nie, ja natáčam. Ježiš, ešte měl telefon, dobre, guys. A idem odtade to. Abo odtade to. Tam je Oliverová riť a tam je Oliverová prdel. Jo, to bolo také tesné. Ty si mi trafil ruku, ale to sa nepočíta. Nie, musíme trafiť. Ešte 2 strely, nie? Zadoček musíme trafiť, hej. Ty máš ešte 3. Hej. To je to. No ja poďme oveľa ďalej. Poď. A ty potom môžeš. Prepáč, to bolo veľa.
Bolo to... Ľudia napíšte do komentov, či to bola riť, alebo alebo stiehno. Ja neviem. I don't know. Nie. Jak hovorím, napíšte do komentov, či to bola riť, alebo stiehno. A tak to je riť. Dobre, fajn. Dobre, idem ti dať kameru. Dobre, daj. Okay, guys, musím mu nakopať tú prdol jeho veľkú Tak. On mi dal už do riti, takzvané. Ale otrelo sa to. A ja som ťa priamo zasiahol. A takže to neplatí. To neplatilo. Dobre. Šťastie. Čo? Prečo kúpime hento? Lebo to je toto, lebo to je... Dobre. Normálne si stiahnem rtné polka. Dobre, guys, mám poslednú strelu a keď ju nevyužijem, tak Oliver vyhral túto challenge. A bolo to. Ale nie, ale trafil som ti. Jak však ono sa to odrazilo? Dobre, nebudem. No tu máš. Vieš, to ti Ja viem. Čakaj, teraz ti dám. Vlastne tak zblízka. Ja tak ti natrafím, tak... Hej, no toto bolo tuto. Ale aj tak som vyhral. Hej, nevyhral. Veď hráme na rič, Oliver. Nie na nohy. Dobre, poďme hrať, poďme si dopadiť. Hej, nie, ešte nikto nevyhral túto challenge. Tak dáme, dobre. Toto je 6. A keď premením a ty potom nedáš, tak som vyhral. To bola noha, to neplatí, to neplatí. Kilovky. Teraz ti idem dať power shot. Ale nevadí. Noha tiež. Noha. Tá bola štiplavá. Ty si oný, dobrý. Dobre, guys. Dobre, guys, musím. Guys, ani jeden sme nedali, takže pokračujeme. Oliver kopem ja teraz. Nie. Áno, hej, ja som nedal teraz. Takže toto je 3. strela. Nie, už viacera. To je 7 už. Hej, 7, no ale ja myslím ako... Do nohy. Dobre, kopem ja. Kopem! Ešte dáme jednu strelu a pre toto video to bude všetko. Že, Oliver? Dobre. No viem, že to trafím. Keď sa netrafím, tak budem ďalší diel, že? Bola to riť, takže vyhrávam dnešnú súťaž, guys. Vyhrávam challenge. Ja. OK, guys, nezabudnite dať like a odber, keď sa vám toto video páči. A tu je smradlavá opica. Wow. Si smradlavá opica. Dobre, čaute, guys.